Pozdravujem tentokrát do severnej Sicílie. Počasie je tu od rána celkom fajn, 14 stupňov, ale ten vetrisko, ktorý tu je, robí pocitovú teplotu tak 3 stupne, takže je to tu také divoké. Celkovo má byť dosť premenlivo, tak uvidíme, ako to bude. Teraz sa chystáme do jednej prírodnej rezervácie, ktorá je vraj zavretá, tak uvidíme. To je len rozbúrené more. No a zimná Sicília je charakteristická aj veľmi nepriaznivým počasím. A tu vidíme aj následky. Asi pred mesiacom tu bola extrémne silná búrka, ktorá tu veľa toho poničila. Stále to ešte nie je všetko spravené, upratané. Teraz sa nachádzame pri stredovekej rybárskej dedine, ktorá bola zameraná na lov tuniakov a fungovala do roku 1984 a dnes už funguje iba ako múzeum. Múzeum je inak v zime zatvorené, je tam aj rampa, ale aspoň trošku sme si to pozreli. Teraz sa nachádzame pri prírodnej rezervácii Zingaro. Je veľmi pekné pobrežie, ale je zavretá už od leta, pretože boli tu veľké požiare cez leto. Takže už od nejakého júla je to uzavreté, takže ďalej sa nedostaneme. Ale môže to byť veľmi pekné, takéto zelenkavé kopčeky. Ale nedaleko rezervácie je našťastie aspoň jeden sprístupnený kopec, Monte Monaco, tuto hore. A takto začíname terasu. Je inak úplne super na krátke rukavy. A môžeme vidieť, že ten požiar siahal až sem v lete. Asi málo kto to vie, ale na Sicílii môžeme nájsť aj dikobraza obecného. A toto je osteň z neho. V tejto oblasti inak sa nachádza veľké množstvo takýchto mramorových baní. A tie výhľady sú super. Všetko tu je krásne rozkvitnuté, už sme na samotnom vrchole. Takýto kríž je tu. A celkom pekné výhľady aj na more. Teraz sa nachádzame v mestečku San Vito lo Capo. V lete to tu plné turistov, veľmi známa pláž, že vraj jedna z najkrajších v Stredomorí, najmä kvôli tomu bielemu piesku a veľmi pekným scenériám. Po ceste máme ešte takúto jaskyňu, Grotta Mangiapane, alebo nejak tak. Sú tam nejaké prehistorické obydlia aj vnútri, ale je to zavreté. Ale dostali sme sa aj troška bližšie k vnútrajšku. Je to aj takýto krásny báv. Také staré obydlia samé, no celkom pekné. Inak je tu cez bežne vstup, ktorý stojí 12 €. Parádna februárová príroda na Sicílii. No, parádne vlny. A tuto sa chystáme. Uvidíme, pokiaľ sa dostaneme, zase tam nejaký zákaz. Parádne obrovské vlny. A takto sa to dá ešte ďalej. Ale oficiálne je to zavreté. No a dalo sa dostať až tuto na tento kopček. Takže celkom fajn. No, takže teraz sa chystáme na Etnu. Snažili sme sa dostať nejako do severnej strany, alebo teda na severnú stranu. A bola tu normálna kontrola a vyžadovali od nás snehové reťaze. Ale našťastie sme im povedali, že ideme na taký bočný hike, iba krátky. Ukázali sme im, kde to je a pustili nás ďalej, ale že nemôžeme ísť do miestneho lyžiarskeho strediska, kde je asi veľa snehu. Takže sme radi, že sme sa sem netrepali 2,5 hodiny zbytočne. No a toľko to snehu je tu. Takže brutál. Na Sicílii. Pekne. No a normálne tu môžeme vidieť lyžiarov, ako lyžujú dole z Etny. Takto nechávame auto.
A čakal som inak, že tu bude tak 5 cm snehu, že trošku sa poprechádzame po snehu, ale je ho tu strašne veľa. No a takáto unikátna príroda. Je popol na snehu a nádherné biele brezy, ktoré sa nevyskytujú nikde inde. Iba z tejto strany Etny. Oblasť sa volá Monte Sartorius. Okruh je asi 100 metrov prevýšenie a 3,5 km vzdialenosť. A môžeme tu vidieť krátery vytvorené v roku 1865 a v pozadí aj aktuálne fungujúce lyžiarske stredisko aj s lyžiarmi. Výhľady sú tu veľmi pekné, sme trošku aj nad oblakmi. Môžeme vidieť sneh, ako sa mieša s popolom. No a takto párádne sa dá ísť dole. No a teraz sme sa posunuli len kúsok ďalej a ideme k jednej jaskyni, čo je lávový tunel. No cesta je úplne minimálne prešlapaná, takže takto bojujeme v snehu pomedzi krásne biele brezy. No a snehu je tu docela veľa a sú tu aj takéto celkom úseky zrádne. Pravdepodobne toto je vchod do tej jaskyne, teda lávového tunela, ale je to celé komplet zasnežené, takže asi sa tam nedostaneme. Takáto diera, ktoré vyzerá, že možno, že toto je ten pravý vchod, ale je to tu také celé zasnežené. Tak, dostali sme sa dovnútra. Tak to vyzerá celkom zaujímavé. Tento tunel bol vytvorený v roku 1971 počas lávovej erupcie. A vyzerá, že sme tu prvý tento rok. Zaujímavé, aj s tými tencúmi. No bolo to trošku adrenalinové sa sem dostať, ale myslím si, že to stálo za to. Ešte bude náročná cesta naspäť cez ten sneh, nohy máme úplne premočené. No a tak toto dopadlo, všetci máme totálne premočené topánky z toho snehu, takže zapli sme všetko, čo sme mohli a sušíme. Ráno sme sa snažili dostať na Roque de Cefalu, priamo nad mestom, ale ako všetko je to tu zavreté, že vraj kvôli počasiu. Aj keď počasie je dobré a nejak vyššie už sa nedalo dostať tuto, bola tam brána, tak ideme aspoň tuto, po týchto skalách a dostali sme sa aspoň na trošku zaujímavé miesto, opäť také neoficiálne, ohradené a výhľad celkom fajn, ale hore sme sa žiaľ nedostali. No. A tu je pekne vidieť aj tie balkóniky z tenkej dosky mramorovej. Toho mramoru tu teda majú asi pekne veľa. Sranda, jak ich bičujú tie vlny, tie domy. Z Cefalu môžeme vidieť takto vytrčajúce sopky. Sú to Lipárske ostrovy. Najznámejšie z nich je Stromboli. Tu máme hlavnú dominantu Cefalu, katedrálu a v pozadí máme teda ten kopec, kam sme sa chceli dostať. Sú tam pekné stromy, lesy, no ale cez zimu zatvorené. No a takto ideme k autu naspäť cez mesto. Toľko sa nám rozpršalo. Takže no, potom je zimná Sicília niekedy.
Presunuli sme sa do najväčšieho talianskeho mesta, Palermo. A začíname na trhoch miestnych. Na to, že je nedeľa, tak docela plné. Cítim sa jak v Afrike, akože normálne haraburdy tu predávajú, čo vláde našli. Tak sranda. Už to začína byť všetko značkové. No a práve sme sa dostali do sekcií street foodu. Som veľmi prekvapený, že žije to tu aj v zime. Nečakal som to. Toto máme panele, sú nejaké cicerové placky. A toto máme telacie plúcka. Je tu toho fakt strašne veľa. A teraz ideme vyskúšať takúto šmakocinku. To sú nejaké čreva. A je to strašne slané a masné, no, takže nie je to pre každého. A takto vyzerajú uličky Palerma. Je to zmesou aj kresťanskej kultúry, byzantskej a moslimskej. Keďže medzi rokmi 827 až 1091 bol tento ostrov pod nadvládou moslimov, bol to Sicílsky emirát a ten vplyv je tu cítiť doteraz. A tu je to krásne vidieť, ako sa tu mieša tá moslimská architektúra aj s tou kresťanskou, byzantskou. Teraz sa nachádzame v jednom kláštore, ktorý je známy tým, že tu mníšky po stáročia robili tie najlepšie sladkosti. Sú tu veľmi známe napríklad kanoli. A je tu toľko ľudí, že treba si tu vystať radu, ale tie kanoli, že sú ešte pôvodné. Recepty sú inak staré stovky rokov a robí sa to takto priamo na mieste, aby bola ešte oblátka chrumkavá. Stojí sa tu dlhý rad na to a vyzerá to skvelo. Plnené je to inak ovčím rikotovým krémom. Tu máme jednu reštauráciu, kde sa takto vo výklade prámo robia cestoviny. Vyzerá to fakt parádne. Je tam ešte aj rada ľudí. A toto je hlavná katedrála v Palerme. Je to dosť veľké. Posledné, čo sme si v Palerme pozreli, boli tieto katakomby. Bol to neskutočne intenzívny zážitok. Je tam obrovské množstvo ciel, okolo 8000 mŕtvych ľudí a veľa z nich je mumifikovaných. Dokonca sú v dobovom oblečení a sú tam rôzni aj vojaci, kňazi a tak ďalej. Fakt to odporúčam, každý, kto chce zažiť niečo extrémne výnimočné, tak poďte sa pozrieť. Vstupné stojí len 5 €, takže za to sa to určite oplatí.